Príprava strešnej plochy v nároží sa začína pokládkou poistnej hydroizolačnej fólie. V súčasnej dobe sa používajú vysokodifúzne fólie, ktoré v oblasti nárožia preložíme cez nárožnú krokvu s dostatočným prekrytím a prichytíme sponkami. Vrchnú preloženú časť fólie prelepíme lepiacou páskou. Osadíme kontralaty, ktoré sú vedené súbežne s nárožnou krokvou a pokračujeme latovaním strešnej plochy. Škrydly dorežeme do nárožia, tak aby sme vytvorili priestor na vetranie. Všetky škrydly v nároží musia byť prichytené. Väčšie môžeme priskrutkovať a menšie prírezy prichytíme špeciálnou príchytkou na malé zlomky, ale používa sa aj klasické prevrtanie škrydiel a pridrôtovanie. Pokračujeme osadením nárožnej laty. Pre jednoduchosť nastavenia použijeme držiaky laty, ktoré osádzame približne vo vzdialenosti 60 až 70 cm od seba. Výšku držiakov nastavíme tak, aby sa hrebenáče nedotýkali škrydiel a išli v jednej línii. Tak dosiahneme vetrací priestor v nároží. Ak máme dobre nastavenú výšku držiakov, osadíme nárožnú latu, ktorú prichytíme z boku skrutkami ku všetkým držiakom. Pri všetkých typoch škrydly sa používa vetrací pás, ktorý zabraňuje vniknutiu vody do konštrukcie a zároveň umožňuje vetranie. Vetrací pás sa vycentruje a následne pripevní klincami alebo príchytkami na nárožnú latu. Zvyšné časti sa na koncoch odstrihnú. Záhyby je potrebné vyformovať na podklad a pritlačiť. Osadíme hrebenáč na ukončenie nárožia, ktorý prevrtáme a prichytíme tesniacou skrutkou. Následne sa osadia hrebenáče, ktoré prichytávame špeciálnymi príchytkami o nárožnú latu. Pri styku dvoch nároží a hrebeňa hrebenáče upravíme podľa potreby a prichytíme.
Dorezané časti hrebenáčov môžeme utesniť kovovým tesniacím pásom. Styk prekryjeme rozbočovacím hrebenáčom, ktorý podľa potreby upravíme, prevrtame a prichytíme tesniacou skrutkou.